Ak sú kone v dobrej kondícii, ich krmenie vôbec nie je náročné. Oveľa ťažšie je to, ak potrebujú schudnúť alebo pribrať. Ak sú vaše kone príliš chudé, odporúča sa dokrmovať jadrovým krmivom spolu s rastlinným olejom. Navyše v zlom počasí aj zadekovať, aby nemíňali veľa energie na teplo. Pri určovaní výživovej kondície je dôležité nebrať do úvahy veľkosť brucha. To, či je kon tučný alebo chudý, sa určuje vyslovene jedine pohmatom na jednotlivých miestach, aby sme určili hĺbku toho tuku, ktorý pokrýva kostru koňa. Veľkosť brucha na to nemá žiaden vplyv. Na tejto kobyle vidíte práve nadbytočný tuk na krku, ktorý je takýto vypuklý tvar, má ten krk. Takže tento kôň je v dobrej výživovej kondícii, nepotrebuje ani chudnúť, ani priberať. Chrbát má pekný tvar, nie je plochý a keď prejdem po rebrách, cítim na nich väčšiu vrstvu tuku, než by som chcela, ale v kontexte celého toho koňa to nie je taký problém. Kone prirodzene v prírode strávia veľmi veľký čas počas dňa práve pasením. A je to kvôli tomu, pretože ich tráviaci trakt je tak uspôsobený. Majú veľmi malý žalúdok, ktorý veľmi rýchlo spracuje tú potravu a potrava sa posúva ďalej. A oni potrebujú ten žalúdok neustále plniť. Pokiaľ sa to tak nedeje, tak hrozia rôzne zdravotné problémy, ako napríklad žalúdočné vredy. Teda to je taký najčastejší problém, ktorý sa u koní objavuje. Pokiaľ to nie je problém a potrebujeme, aby kôň pribral, tak prvý krok, ktorý potrebujeme zabezpečiť, je, aby mal neustály prístup k senu. K senu alebo kvalitnej pastve. Pastva je zdrojom energie a nadbytočná energia sa ukladá do tukov. Z toho kôň priberá. Pokiaľ mám takto chudého koňa na jeseň, tak tá pastva už má veľmi slabú výživovú hodnotu a preto potrebujeme koňa dokrmovať. Ak máte ale koňa, ktorý potrebuje schudnúť, vhodné sú siete na seno, ktoré majú menšie dierky, 3x3 cm, pretože tie spomalia toho koňa. Koň, ktorý potrebuje schudnúť, by mal dostávať tak 1,5% svojej váhy sena, nie viac. Koň, ktorý potrebuje pribrať, minimálne 2% svojej váhy, alebo koľko zožerie, to môže byť aj viacej. Ak máte koňa, ktorý potrebuje schudnúť, ale zároveň je s ostatnými koňmi na pastve, na výdatnej pastve, tak na to sú veľmi dobré tieto náhubky. Pôsobí to veľmi drasticky, ale oveľa drastickejšie je, keď sa ten koň schváti. Nemal by koň ostať bez prístupu k žiadnemu žrádlu viac ako 2-3 hodiny, pretože opäť hrozí, že dôjde k žalúdočným vredom. Takže keď si zožerú svoju dennú dávku sena, tak by mali mať prístup k slame, pretože tým si doplnia tú potrebu psychickú niečo do seba dávať. Ďalším dôležitým princípom je, keď robíme nejakú zmenu v jedálničku koňa, napríklad prechádza zo sena na pastvu, alebo naopak, poprípade zaraďujeme do jedálnička koňa s nadváhou slamu, musíme ho na to zvykať postupne, aspoň po dobu 7 až 14 dní. Pokiaľ kôň dostáva ad libitum sena, to znamená zožerie koľko chce a poprípade sa pasie, proste má všetko, čo potrebuje, ale stále potrebuje pribrať, tak môžeme siahnuť po krmivách, ktoré sa dávajú do vedra a ktoré bude dostávať zvlášť. Veľmi dobrou voľbou sú napríklad lucerkové pelety. Lucerkových granul môže kôň dostávať veľký 500-kilový kôň do 3 kg denne, keď potrebujete, aby pribral. Tiež môžete koňovi pridávať seno navyše, ako keby je to lisované seno, ktoré dáte do vedra. Treba ho ale namočiť dopredu, aby sa kôň neupchal. Repné resky sú veľmi kvalitným krmivom, ktoré podporujú zdravé trávenie, ale treba ich namáčať. Takto vyzerá 100 g repných reskov a takto vyzerá 100 g repných reskov namočených. Namáčajú sa v pomere 1:5, 1:6. Keď ich namáčate do studenej vody, tak treba vydržať aspoň 12 hodín. Pokiaľ ich zalejete vriacou vodou, tak nabobtnajú veľmi rýchlo. K lucerkovým granulám môžete pridávať aj ovos. Ovos, pokiaľ má kôň zdravé zuby,
a nemá problémy so žutím, tak nemusíte nejakým spôsobom upravovať. Pokiaľ ale má problémy, tak sú lepšie napríklad ovsené vločky alebo ten ovos treba aspoň zošrotovať. Ovos je pre kone najlepšie stráviteľný, ostatné obilniny, ktoré sa síce často používajú, napríklad jačmeň alebo kukurica v celom stave, v celom zrne, nie sú pre kone vhodné. Je dôležité, aby boli tepelne upravené, aby ich vedel stráviť. Úplne najbezpečnejšie je, pokiaľ kôň dostáva viac ako 2 kg krmenia vo vedre na jedno krmenie. Takže napríklad, ak sa rozhodneme kombinovať ovos s lucerkovými granulami, tak môže dostávať kilo lucerky a kilo ovsa spolu zmiešané. A to môže dostať napríklad 3-krát denne. Do krmenia je ešte vhodné pridávať predovšetkým v zime alebo koňom, ktoré nie sú na pastve, alebo na jar, keď sa mení srst, ľanové semiačko. Ľanové semiačko kôň ale nevie stráviť také, ako je, takže je potrebné ho buď doma pomleť na mlynčeku kávovom, a treba to pomleť a hneď koňovi dať čerstvé, pretože inak oxiduje a robí viac škody než úžitku, alebo si môžete kúpiť extrudované ľanové semiačko. Ľanové semiačko môžete dávať 150 g na deň pre 500-kilového koňa, alebo pokiaľ kúpite extrudované, tak podľa odporúčania výrobcu. Skvelým zdrojom aminokyselín a vitamínov B, tiež veľmi dobrým schutňovadlom, sú pivovarské kvasnice. Tých môžete dávať 50 až 100 g denne na veľkého 500-kilogramového koňa. Okrem toho ale ešte chýbajú minerály a vitamíny. Pokiaľ nemáte prístup k obyčajným statkovým krmivám alebo nechcete sa trápiť s tým, ako správne tie krmiva nakombinovať, tak si môžete kúpiť už hotové zmesi, v ktorých je všetko, čo ten kôň potrebuje. Je dobré sa poradiť s výrobcom zmesi, čo by odporučil vášmu koňovi, ktorý potrebuje pribrať a v akom množstve. Každý kôň denne potrebuje prijať určité množstvo soli. Kôň si to vie regulovať sám a preto je dôležité, aby mal soľ neustále k dispozícii. Samozrejmosťou k zdravému tráveniu je neustály prístup k čistej vode.